Myslím si, že k tomuto zápasu sme naozaj pristúpili veľmi zodpovedne a od prvej do poslednej minúty sme šlápali. Áno, boli tam aj nejaké tie chybičky, ale to k hokeju patrí. Dôležité sú pre nás tie 3 body. Vyzerá to tak, že s takouto hrou by ste tie body mohli celkom úspešne naháňať, ale vy asi budete musieť zabojovať aj o diváka. Dneska veľmi slabá návšteva. No nielen to, ako celú sezónu máme také kolísavé výkony hore-dole. Čiže pre nás je dôležité hneď zajtrajší zápas zopakovať takýto výkon a nečakať na to, že tie body prídu same. Proste dobre sa vyspať a nachystať sa na to tak ako dnes. Však nie kľud, aj preto ste dneska tak dobre hrali? Tak ja som nejak nepocitoval, že by tam nejaký kľud predtým nebol. No proste to nejak nefungovalo, hovorím. Tie výkony neboli nejaké stabilizované, čiže hovorím, ešte sme stále urobili len jeden krok z tých zvyšných 20, dá sa povedať. A uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Je teraz predčasne hovoriť o tom, že odteraz po jednom víťaznom zápase už je všetko v poriadku. Ale bol si spokojný aj ty s hrou celého tímu? Samozrejme, ako jak som povedal, boli tam nejaké drobné chybičky, ale to je šport, ale myslím si, že dnes sme si to víťazstvo zaslúžili, išli sme si za tým od začiatku, výborne sme hrali v oslabeniach, takže to bolo dôležité. Pomohol aj návrat rekonvalescentov do zostavy? Určite áno, vždy sa lepšie hraje, keď je tá zostava plná a nie, že sa to nejak strieda, raz zaskakuje jeden, potom druhý, naozaj. Aj sme si celý týždeň dobre potrénovali, čiže viac menej tak, ako keby sme mali hrať ten zápas, takže sa to aj odzrkadlilo.